Prešovský a Košický samosprávny kraj avizujú ďalšie novinky v integrovanom dopravnom systéme. Krajské samosprávy sú objednávateľmi verejnej autobusovej dopravy a cieľom plánovaných noviniek je uľahčiť a zrýchliť cestovanie. O zámeroch sa hovorilo na valnom zhromaždení IDS Východ v Košiciach. Podstatné, aby sme pristúpili k spoločnému prepravnému poriadku a k spoločnej tarife. Toto sú dva také najzákladnejšie body, od ktorých môžeme potom postupovať ďalej. S novou tarifou máme zámer uviesť aj platby pomocou telefónov s NFC technológiou. To znamená, že dnes, ako majú cestujúci fyzické dopravné karty, tak po novom by mali dostupné aj virtuálne dopravné karty. Krok po kroku jednoducho približujeme ľuďom hromadnú dopravu tak, aby pre nich bola výhodnejšia, jednoduchšia, aby mohli rýchlejšie cestovať. Nová tarifa bude v prvej fáze uplatnená v prímestskej autobusovej doprave. Následne sa ráta s jej rozšírením na jednotlivé mestské dopravy a železničnú dopravu. Očakávania boli, že budú zavedené do praxe skôr. S prístupom k dohode váhajú najmä zmluvní dopravcovia PSK, ktorí zabezpečujú prepravu cestujúcich. Jedným z dôvodov je, že stále otáľajú, či majú podpísať spoločný prepravný poriadok a spoločnú tarifu. Samozrejme, my im poskytujeme za to aj určitý technologický servis s firmou, ktorá celé toto dokáže zabezpečiť. Základ je uviesť vlastne tieto projekty do života. Zatiaľ teda sú hotové na papieri. Máme teda jasnú víziu o tom, akým spôsobom by mali byť aplikované. Očakávame, že v priebehu prvej polovice roka dôjde k uplatneniu tohto spoločného prepravného poriadku, spoločnej zónovej tarify. Integrovaný dopravný systém je stále nejaký proces a vývoj, čiže nedá sa povedať, že kde je začiatok a kde je koniec. Zakladateľmi spoločnosti IDS Východ sú obidva samosprávne kraje. Organizátor integrovanej verejnej dopravy má v budúcom roku zabezpečovať činnosti aj pre mesto Prešov a Košice. Prešov pristúpil do IDS Východ ako partner v septembri, Košice tak urobia v najbližších dňoch. Môžete opäť opakovať po mne. Offering. Jarka. Lenka. Super. Takto prebieha online vyučovanie v spojenej škole Sabinov. Nie všetci žiaci však majú prístup ku kvalitnému dištančnému vzdelávaniu. Nemám doma tak internet a počítač, aby som sa vzdelovala. Nemám ani data, ani internet. A to je základ vzdelávania na diaľku. V spojenej škole Sabinov hľadali možnosti, ako učiť žiakov, ktorí nemajú vhodné podmienky a pochádzajú zo sociálne vylúčeného prostredia. Okolo 30% žiakov nemá tú možnosť byť pripojený na internet. Týmto žiakom zabezpečujeme rozvoz materiálu. Učitelia okrem toho, že učia online, pripravia tie témy aj v papierovej podobe. No a potom my ich raz do týždňa odnesieme na tie komunitné centrá. Eva, nech sa páči. Máš tam materiály od pani majsterky? Oni nám ich donesú späť vypracované a my zase spätnú väzbu dáme na školu, aby po nich prišli. Tu musím ale kriticky povedať, že vlastne tá spätná väzba je veľmi nízka. To znamená, že fakt aj v tejto oblasti budeme musieť v rámci nielen nášho kraja, ale vôbec v rámci celého Slovenska nájsť nejaký spôsob, nejaké riešenia, ako aj túto minoritu vlastne dostať do toho vzdelávania tak, aby bolo pre nich toto vzdelávanie prospešné a malo aj zmysel. Nemajú finančné prostriedky na tie počítače, na tie tablety a ten internet tiež je pre nich aj drahá záležitosť. V ruke máme tablety pre žiakov. Chceme tým zvýšiť aj motiváciu u ostatných, ktorí sa nám menej pripojili na vyučovanie. Momentálne máme hodinu, druhá POV, potravinárska výroba. Máme z 9 žiakov prihlásených 5 romských žiakov. Tak je mi to ľúto, že nemôžu takto sa pripojiť k nám, lebo je to skvelé. A navzájom si pomáhame, učíme sa. Žiaci z romskej komunity študujú vo všetkých formách štúdia a na všetkých typoch škôl v Prešovskom samosprávnom kraji. Na viacerých stredných školách tvoria viac ako 50%. Značná časť z nich sa po miernom uvoľnení opatrení potešila opätovnému návratu do reálnych školských lavíc. V škole lepšie, určite lepšie, ale tak robíme, čo sa dá.
Pozeráte sa na víťazné fotografie 8. ročníka fotografickej súťaže Choď a foť. Spomedzi rekordných 820 snímok zachytených v Prešovskom kraji bola udelená cena Grand Prix, cena predsedu poroty a spoznali sme prvé 3 miesta v 6 kategóriách. Termín slávnostného vyhlásenia výsledkov je vzhľadom na epidémiu ochorenia COVID-19 zatiaľ neznámy. Verejnosť však môže hlasovaním do 7. decembra rozhodnúť o najkrajšej fotografii podľa hlasovania verejnosti, a to z výberu finálových záberov. Celoeurópska iniciatíva Noc múzeí a galérií sa 14. novembra preniesla do online priestoru. Múzea a galérie v pôsobnosti Prešovskej župy priniesli množstvo podujatí. Napríklad Múzeum v Kežmarku pripravilo jednu z najznámejších legend, legendu z Radkyňa, ktorej sa neodpúšťa. Potatranské múzeum v Poprade tvorivé dielne pre deti a vedomostnú súťaž Hrajme sa s históriou. Ľubovnianske múzeum prostredníctvom live prenosu odprezentovalo poklady múzea, ktoré počas roka zostávajú pred verejnosťou ukryté. Tatranská galéria v Poprade otvorila svoje brány dokonca naživo s vernisážou dvoch výstav.